Vítam vás u tohto videa a v tomto videu som prvýkrát v kuchyni a no, toto už vlastne je druhé video zo série Varenie s Lumčom a tentokrát som v kuchyni. Takže na tento recept budeme potrebovať iba vajíčko, soľ a korenie. A vodu. Takže naplníme si pohár vodou. Ako druhé si dáme do neho soľ. Poriadne, lebo nemusíte šetriť tou solou. Teraz korenie. To ja moc nemám rád, lebo to je tam potom také horké. Takže to si ja dávam menej a poriadne to zamiešajte. Tak. A teraz všetci budete prekvapení. Hoďte do toho vajíčko. Ale nie takto, ale normálne ho tam prasknete. Tak a ja to teraz idem dať do mikrovlnky cca na 1 až 2 minútky a potom vám to ukážem, čo mi z toho vzniklo.